Takže ahoj všetkým, toto video som natočil, aby som vyhodnotil celú akciu Pošli svoje demo, ktorú som organizoval spolu s Bajkonurom. Celkovo prišlo, neviem, cez 200 mailov, rôzne ste posielali aj cez Messenger, na Facebooku a tak rôzne, takže docela som sa zapotil. Je to presne mesiac aj 2 dní, čo prešlo od tej doby. Dnešnému dni môžem povedať, že som všetky tracky videl, vypočul som si ich, rozobral, napísal som feedbacky, kto potreboval zmastrovať, tak som aj mastroval nejaké veci. Takže vám ďakujem za prejavenú dôveru, dúfam, že vám to pomohlo. Pre mňa to bolo veľmi dobré vidieť, v čom máte silné stránky a v čom zase slabé, lebo ja zase, keď točím tutoriál videa, tak viem presne, čo sú tie slabiny a tam sa sústreďujem na tie veci, ktoré vám, kde je ešte vlastne priestor pre nejaké zlepšenie. Takže ďakujem za maily, za správy, týmto končím celú akciu. Môžete posielať, ale tá reakčná doba môže byť 14 dní trebárs, lebo už to proste nestíham. Takže ďakujem za maily, za muziku. Takže takto a teraz si ukážeme pár trackov, jakým štýlom vlastne som dával tie feedbacky a nejak si to popúšťame. Som vybral pár pekných kúskov. Čo som vlastne hodnotil na tých nahrávkach, som si spravil taký prehľad, aby to malo trošku štruktúru. Takže hodnotil som priebeh tracku, čo sa týka pasáží, breakdownu, dropu, stupňovačky, rozdiely hlasitosti medzi pasážami. Potom voľba nástrojov, čo sú tam za zvuky, aké kvalitné sú, úrovne pásiem, tam som premerával tonal balance kontrolom, kopax basov, ako sú vyriešené, hi-hatky high-end, či tam nie sú cikavky a podobne, a stredné pásmo, či tam nie je blatitý mix a podobne, a mastering, tam kto potreboval, tak niekto mi poslal už aj namastrované, niekoľko typov masteringov a niekto potreboval z premasteru namastrovať, takže som mastroval niektorý. Hej, takže som sa snažil takto držať v nejakom rámci, aby ste z toho feedbacku aj niečo mali. Takže mám tu pár trečikov, ukážeme si prvý Vitamin, AH3, PCM a I Want to Love, taká houseová vecička, pustíme si úryvok. Takže taký houseový štýl, najskôr poviem tie pozitíva. Mne sa to veľmi páči, také proste letný houseový štýl, fakt to mám veľmi rád. Pekné rytmické piano akordíky, priebeh tracku tam bol úplne bezchybný, paráda. A fakt je to fresh track, ktorý ma bavil. Od začiatku do konca som si ho dal a super, takže chválim. Ďalej, doporučujem ešte doplniť vokál. Vieš, ak by to tam oživilo, tak skúsi na Splicecom alebo Audentity má tiež veľa dobrých vokálových knižníc, tak si tam skús tam ešte nejaký vokál dať. Úplne by sa to tam hodilo. Čo sa týka piana, navrstviť ten zvuk, nemusí tam hrať len piano, tie isté noty, čo hrá piano, môže hrať nejaký plukový nástroj alebo nejaký, ja neviem, orgán, alebo hej, skús tam pridať niečo, čo by ho tak akoby posilnili, alebo môžeš skúsiť ešte normálne skopčiť celý ten akord pianový o oktávu nižšie, zo 2 noty, výhod z toho od spodu, aby tam nebolo to blato a bude to také vážnejšie, trošku sa to tak posadí nižšie celé. Tak a ešte čo sa týka basovej linky, tam je rytmika akoby akordová daná, ako sú tie akordíky, ale basa si ide svoje. Hej, trošku ma to tam rušilo, že basa si ide úplne iný rytmus. Ja som v jednom videu to ukazoval, že vlastne ako sa to robí, že podľa akordu, ako odvodíš koreňovú notu na basu a vlastne iba skopčíš ten proste akord dole, odmažeš všetko, iba necháš tú spodnú notu z akordu. Myslím, že by to sa navzájom posilnila basa s tým pianom, keby to takto urobíš. Tak, druhý track. Druhý track od Milana,
Fantasize, taký ako synthwave, myslím, že to je. Poďme, pustiť. Takže, čo sa mi tam ľúbilo najviac, ako ľúbi sa mi ten rytmičák, že nie je taký ako z 80 rokov, taký stredový, taký šialený, ale fakt pekne sa tam hodil. Pekný arpeggiátor, melodický priebeh tracku, plný zmien, proste ja som tam jedinú chybu nenašiel, takže to notovo to máš perfektne spracované. V 3 minúte 30 sekunde, ako si navrstvil melódiu druhým zvukom, paráda. Vieš, ak to tam osviežilo, pomohlo to tomu, takže výborne, toto chválim. Čo ma zaskočilo tu na začiatku, že v 15. sekunde už je drop. Že to proste ten človek začne trošku vnímať a už to buchne a celý track je proste stále je plný. Je to jeden veľký drop dlhý. To znamená, do stredu tracku by som kľudne dal túto niekde, by som vypol bicie, rozvoľnil by som akordy a nehal trošku tých ľudí zase oddychnúť, vyvolať napätie, stupňovačku a zase ďalší drop. Inak akoby super track, fakt díky, že si to poslal, pekne. Ďalšie, Michal, Beat 10, myslím, že by sa malo jednať o nejaký hip-hop, takže poďme na to. Čo by som vyzdvihol, ako je to taká temná nálada, vážnosť, celkový dojem je taký akoby také vážne a napätie. A čo sa mi páči, že máš fakt kvalitné bicie zvuky. Ja neviem, či používaš nejakú mašinku, ale fakt tie bicie zvuky sú kvalitné. Zase doplň si tam vokál alebo nejaký rap, niečo, úplne si tam dokážem predstaviť taký fakt seriózny americký rap do toho. A takže to. A samozrejme silne prebasovanie. Tam keď som to meral, to vyletelo tie basy úplne hore o 6 cm nad normu. To bolo úplne moc. Čo sa týka tej basy, takej tej 808-kovej, tej subbasy, čo tam je, spolu s tým kopakom, tak ona vytvára veľa problémov už väčšinou fakt tam treba dať na to saturátor, aby ju bolo počuť aj proste na notebooku alebo na telefónoch. Proste pridať mu také stredo výšky saturátorom a potom točil som video kopak a basa a potom by som zlepil by som kopak s basou dohromady. Hej, mám na to video natočené, takže sa tam môžeš pozrieť na mojom YouTube kanále, kde to všetko vysvetľujem, ako sa to robí. Dobre, to bol Michal, ideme ďalej. Martin Slivka, Spa. Takže poďme, púšťam. Sliva poznám 20 rokov, jediného, koho poznám fyzicky, je Martin Slivka. Ostatných z počutia, z mailov, alebo sme si iba volali, hej, takže Sliva pozná 20 rokov, štýl, elektronika, sú tam prvky tech houseu, deep houseu, výborný groove, proste je to tanečné, hej, takže to sa mi veľmi ľúbi. A keď kedykoľvek tam je nejaká vyhrávka, tak je to dokonalé, tam proste si už proste chyby nerobíš, to je úplne v pohode. A sa ti veľmi zdvihla produktivita v posledných dňoch, každý týždeň vidím nový track, takže výborne, super. Tak, vokály v španielčine, tam ona niečo rozpráva, ako efektné to je, mne sa to aj ľúbilo, ale proste nevieme čo hovorí.
Hej, že to môže byť také, že ona tam niečo hovorí, čo proste sa tam nehodí, trebárs, ale to, takže doporučujem opatrne s týmto. Potom som tam, pozor na šumy, keď nahrávaš, toto je celé z hardwareových mašín proste robené, tento track. Keď nahrávaš z hardwareu cez kartu do kompu, po stopách, tak sa snaž nahrávať na maximálnej hlasitosti. Hej? Lebo ty keď mi to dáš o minus 11 decibelov, príklad, celý mix, keď mi ty pošleš na master minus 6, tak niektoré nástroje sú až na minus 11. To znamená, ja pridám z minus 11 decibelov na minus 6, ale dvíham aj úroveň šumu a ten šum tam je v pozadí. Pri prenose, keď si nahrával vlastne do kompu tie zvuky. Takže keď mi to nahrávaš, tak to nahrávaj na maximálnej hlasitosti. Vykašli sa na premaster, proste maximálne, aby to nešlo do červených a aby tá úroveň šumu bola čo najnižšia, hej, keď to prenášame. Takže toto. No a potom pri tých vokáloch som tam občas počul, boli tam 4 slova a 2 slova mali nejaký vysoký šum v sebe. Takže som to musel prečisťovať a proste orezávať a tak ďalej. Takže pozor na to, skade bereš vokály, aby boli kvalitné. Takže toľko Slivo, super, díky, posielať ďalej, myslím, že už ma tam čaká niečo, čo si tam dával včera, mi poslal do mail, takže sa pozriem na to potom. Tak, Peťo Karovič, Famous, poďme si to pustiť, ja to dám takto radšej stade to. Lebo je tam vokál a chcem, aby ste počuli aj ten vokál. Tak, Peťo, mne to úplne vyrazilo dých, že v Jari býva niekto takto, čo takúto muziku robí. Lebo vedel som o Maťovi Hubovi, ale proste výborne. Pocitovo veľmi silný track, taký až osudový tu mám napísané v zátvorke. Angličtina v speve perfektná, proste ja tam nepočujem jedinú chybu, hej, že proste dokonale. Čo sa týka voľby nástrojov, pre mňa toto je veľmi osviežujúca vec, lebo sú tam živé nástroje. Alebo hej, je to proste hrané, ako ja z tej elektroniky, všetko je také strojové, hej, že proste v EDM všetci bojujú, aby to nebolo počuť tak akoby strojovo a tak. A vlastne v tvojej muzike počujem aj tie chybičky, tie kudrlinky ako bomba. Fakt toto ma bavilo veľmi, počúval som to niekoľkokrát, takže super. Čo sa týka mixu, tak jeden z najlepších mixov, tam som už nemal čo vytýkať, takže super aj zmixované hladiny. Myslím, že som nakoniec ani, túto trošku, že som pod 300 Hz som trošku pridával na basách, ale to bolo kozmetická úprava, to bol fakt vyrovnaný, vyvážený, pekne mix, takže super a bomba, fakt toto si ma akoby milé prekvapil. Takže keď budeš mať ďalšie veci, kľudne pošli, pozrieme na to. Tak, pán Hirič, máme tady Hiriča, kamarát môj, 700 track, 700 stories, už to je po masteringu, takže púšťam. Čo sú také veci, čo sa mi veľmi ľúbilo, tá basa funguje úplne parádne, to tam proste rolling, to tam ide, to tam valí, takže v pohode. Pekne zvolené syntetizátorové zvuky, pekne podľaďuješ tú basu tam takým jemným detunom. Ja to proste robím v techne veľmi často, takže pekne, super, tam nemám čo dodať k tomu, paráda. Drop, jasne, tam je 230 drop, v pohode. DJ má dosť času sa previazať a tak ďalej. Ten dĺžku tracku sme tiež riešili, že to má 8 minút.
pre DJ je to veľký komfort, akože on to pustí a fakt sa nestará, takže si to nachystal užívateľsky perfektne. Nemusí nikto nič lupovať, len to tam proste zavalí, ak to je celé. A hraje to. A jediné, možná by som trošku zväčšil rozdiel medzi breakdownom a dropom. Občas sa to stane, že vlastne ty ho tam aj máš, treba takto, vidíš? Že tam je, Peťo tam má, neviem, 7 decibelov podľa oka a tu je to už také natlačenejšie. A môže sa to stať, že ty to dáš takto v premastri, dáš to aj proste normálne namastrovať a oni ak to pridajú 5 decibelov na všetkom, tak ti aj ten drop stíšený ti pridajú hore. Takže tam to treba opatrne ošetriť, aby bol väčší ten schodík. Inak fakt tu sa nedalo nič už doporučovať viac. Takže hovorím, keď budeš mať ďalšie veci, kľudne pošli. Tak. Tomovič, Saunom and Sagu Drugstore. Tomina poznám zo Sety. Tiež keď som vydával, tak sme boli v kontakte na Sete, takže ďakujem za to. Čo sa týka tejto nahrávky, tak si pustíme úryvok. Tak, tento track som si schválne nehal na koniec, lebo si myslím, že toto je to najlepšie, čo mne prišlo, keď suma sumarum, lebo za prvé trošku je tam aj ide aj o to, že to je v takom techno, v takom deep štýle a mám rád takúto muziku, aj veľa jej robím, takže to mi úplne krásne tam zapadlo, takže pekné podľaďovanie, zase detune tých nástrojov, tam proste krásne to plynie, rolling bassa funguje, pekný taký kozmický voiceover, to sa tam úplne krásne hodí. Tu mám, že skoro perfektný mix a skoro nebolo čo zlepšovať. To mám dva také body, že tu som sa fakt potrápil, tu už som musel ťahať späť, že čo by som ešte dokázal doporučiť, ale to už bolo, mne sa už ťažko, keď je takto niekto ďaleko, tak už sa mi strašne ťažko niečo hodnotí alebo ešte nejak vylepšuje. Mám tu malý otázniček, možno trošku by som pridal na high-end výškach, ale to sme sa bavili, že vy si to riešite potom pri masteringu, v pohode. A možno ešte pred tým dropom by som trošku vyčistil priestor, hej, taký akoby dostratená nejaký reverb, nech to stichne a nech má väčšiu silu ten náraz. Nič viac tam už z mojej strany, ja to proste neviem doporučiť viac nejakých ešte zlepšení. Takže ďakujem všetkým, že ste mi posielali svoje tracky. Pár som ich teda ukázal aj takto naživo. Čo ďalej? Čo sa bude diať ďalej? Takže ja tu mám nachystané ešte jednu vec, by som vám chcel povedať, lebo je to, teraz sme v takom vzťahu, povedzme, že sa snažíte sa niečo naučiť. A ja vám sa snažím poradiť alebo proste dať feedback. Neviem, či poznáte tento systém, proste to už je tu dlho. Systém učenia 70-20-10. Poďme takto od tej desiny. To je 10%, to je teoretické znalosti, že ty sa niečo naučíš proste. Takže tuto, kto by ste mali záujem o teoretické znalosti, tak choďte na môj YouTube kanál a tam nájdete videá, kde vám vysvetľujem všetky možné veci, ktoré som videl, že nefungovali. Takže vedieť o tom, že niečo také existuje, ako sa to robí. 20%, tam ide o to, že ty už začneš to, čo si tam videl, začneš skúšať realizovať, hej, vo svojich projektoch, hej, že proste ja neviem, tak tam vysvetľujem, jak previažeš kopak s basou, alebo jak sa mixuje a potom si to budeš skúšať doma, hej. A tam je dôležité tie feedbacky v tomto štádiu. To znamená, ty by si sa mal dostať do fáze, že posielaš svoje tracky, neviem, vydavateľom a oni ti dávajú feedbacky, vidia v tebe potenciál a vlastne buď to môžeš robiť pri tých samplepakoch, alebo normálne vydavatelia ti budú
riešiť s tebou nejaké korekcie, alebo ak poznáš niekoho, kto je lepší ako ty, tak sa môžeš spýtať o radu, alebo proste na nete si nájdeš na YouTube nejaké proste vecičky, čo by sa ti hodili. Čo sa týka feedbackov, proste ja muziku robím 24 rokov a posielal som sample pack, no a mne prišlo, toto sú všetko feedbacky, mne prišlo 28 feedbackov, čo všetko mám poopravovať. Hej, takže to je, pokiaľ má niekto záujem na tom, aby vy ste sa zlepšovali, tak to je akoby, nechcem povedať dar, ale proste keď sa vám niekto venuje a dáva vám feedbacky, tak proste si to snažte sa zobrať k srdcu, aby ste sa proste mohli zlepšiť. To je 20% a 70% času je vlastne už tá prax. Čiže to robím, používam proste a už to vypilujem iba tým opakovaním. Hej, takže YouTube kanál, feedbacky kľudne mi môžete posielať, ja sa na to pozriem, ale nebude to už v takej kapacite ako teraz. A potom už skúšajte vy sami robiť, hej, prakticky. Takže takto sa dá dosiahnuť nejakého zlepšenia proste a pokroku. Dobre, tak to je všetko, ja vám ďakujem za pozornosť a ďakujem vám za vaše demá, dúfam, že som vám aj pomohol, poradil. Takže ak niečo ešte máte, kľudne sa na mňa obráťte alebo si zapnite odber na YouTube a každý týždeň tam mám premiéru jednoho videa, takže vždycky v stredu myslím, že tam naskočí, že bolo pridané, takže ďakujem, nech sa vám darí s muzikou a držte sa, ahoj.